Prežúvanie, prežúvanie. Áno, nebaví. Nebaví vás to dlhé vyzúvanie? Áno. Tak si tu správne, pretože my máme pre vás riešenie. Aké riešenie? Navrhnuté najlepšími obuvníkmi, najlepšími dizajnermi. Ľahko obúvateľné. A teraz pozor, mimoriadna akcia! Ak zavoláte ihneď, tak k tejto ľavej kroxi, ktorú si kúpite, dostanete pravú zdarma. Pane Bože! A to nie je všetko. Máme pre vás exkluzívny darček. Aký darček? Šnúrky do týchto skvelých topánok. Neverím vlastným očiam. A to všetko len za 19,99. Volajte ich hneď na číslo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.